nedokážeš si vybudovať dlhodobý vzťah. A všetky tvoje vzťahy končia niekedy po pár týždňoch alebo po pár mesiacoch. A stále rozmýšľaš nad tým, že prečo je tomu tak. Že či si fakt taký náročný alebo náročná, alebo proste čo sa tu s tými ľuďmi deje. A ja by som sa ťa týmto chcela na margo toho opýtať. Nie je to náhodou zo strachu? Zo strachu z toho, že keby s niekým to naozaj chceš vybudovať a dáš mu znova toľko lásky a znova toľko pozornosti, že by ťa sklamal, že máš strach práve z toho, alebo že naozaj pracuješ na svojich snoch a cieľoch tak tvrdo a že v podstate si aj pripúšťaš, že by si chcel alebo chcela toho partnera alebo partnerku, ale bojíš sa toho, že sa zamiluješ tak moc a tak veľmi, tak silno, že by tie tvoje sny a ciele už nemali takú hodnotu pre teba. A práve kvôli tomu sa končia tie tvoje vzťahy, aj keď by mali veľmi peknú vyhlídku do budúcna. Skús sa na tým trošičku zamyslieť, že či naozaj tým ako keby problémom nie si naozaj ty.